Dobrý deň, volám sa Alojz Kumulus a vítam vás pri predpovedi počasia. Dlhšie som sa vám neozýval, pretože som bol na liečení na Prednej hore. Zima bola dlhá, krutá a z toho vyplýva jedno porekadlo: Máj, z toho leje ešte fraj. A preto ponáhľaj sa, sedliak, dopí ten ležiak. Je tu ešte páleno, bola by škoda, keby zhorelo. Takže zima bola, hovorím, dlhá ako Cyrov víkendový tiket. A teraz je už koniec apríla, začiatok mája, už svíta na lepšie časy. Takže platí opäť ďalšie porekadlo: keď je koniec apríla, daj si na auto nové polepy a pozor na pacové príklepy. Stav vodných tokov u nás je stabilný, čiže pre Olda platí, že v potoku Láženka ostanú jeho pondusy a kotva v suchu. Ďalej, aký bude u nás víkend? Víkend u nás bude veľmi hmlistý, ako Kocúriková pamäť, keď sa vracia po zábave. Keď bude veľmi zle, volajte pojazdnú psychiatriu doktora Pacalaja. Dávam nejaké tie medikamenty overené, epidurálky a diazepániky. Pozor, ale netreba to preháňať so sladkým, pretože vieme dobre, že sladké utlmuje depresie a ide čas, plavková sezóna, musíme byť fit. A tu je opäť ďalšie porekadlo. Platí: kreme se špice šamrony, treba ísť naspäť do formy. Punčové, kardoška, dobožka, laskonky, s ľadou to on i ty. Papava, laskonky a semeše. Vieškovej si, aké bude počasie. Prší, neprší, Pucko je zalúbený po uši. Tánička bude opäť robiť výpek, kto má chuť, nech sa zastaví u našej pani hospodárovej. Na hradišti, prší, len sa leje, Robino nám z okna bleje. Moju predpoveď som rozšíril aj na územie Žabokriek, kde sú veľmi výhodné podmienky na hniezdenie, kde to využil jeden pán a zahniezdil sa v hniezdočku pod krovnom byte a tam že vraj takto balansuje nahrané medzi alkoholom a láskou. Verím, že som vás touto predpovedou potešil, niektorých zarmutil. Táto relácia je prvý raz oficiálne sponzorovaná našimi sponzormi, kde sa chcem veľmi pekne poďakovať pánovi podnikateľovi Petrovi Dobiašovi, ochranné odevy na prácu, môžete vidieť, že mám na sebe. A do tom boli venoval jeden pán, ktorý nechce byť menovaný, jednu blikačku, ktorá je ozaj parádna, už sa s ňou hrám 2 mesiace. Tak veľmi pekne ďakujem a zase niekedy dovidenia. S pozdravom vás, Alojz Kumulus. Ne, ja to nechcem, nedávajte mi to, robíme to bez toho. Čo tu budeme vymýšľať? Žiadne clony, čo toto je? Ja som majster, čo toto je? Jaký kus oného? Pozri, však to nedrží, nechcem to. Bude sa to robiť bez toho. Bolo mi to treba kradnúť túto blikačku, iba pánty mám s tým. No čo, ideme to točiť teda? Dobre. No, ste ready moja? Ste? No dobre teda.